Dnes sa opäť nachádzame na pláži na zelenej vode v areáli Beach Bar Resort. Je chvíľku pred sezónou, tou pravou okupáciou. Dnes sa tu koná jedno z mnohých letných podujatí. Tie podujatia sú také všestranné, proste ponúkajú široké spektrum pre všetkých, každý si tu nájde to svoje. Takže dnes tvrdí chlapi trošku bojového športu. Je to dlhodobejší proces, ale také už vrcholné prípravy prebiehajú od včera, kedy aj Rasťo Fraňo si začal teda voziť a chystať nejaké veci. Treba tu spraviť nejaké úpravy, aby to bolo pekné, takže pokosiť, nachystať stolíky. Čo sa týka gastra, to konkrétne ja neriešim, ale tak samozrejme aj gastro má nejaké prípravy, ktoré prebiehajú dlhodobejšie, keďže je to prvá akcia, ale tak na dneska to už bude všetko nachystané. I wake up early, punch the clock. 8 hours later, still feel stuck. Bills keep climbing, rent's too high. Working full time, barely getting by. Dnes tu organizujeme Cerberus Fight Night Open Air. Je to už 3. ročník. Je to gala večer bojových športov, zápasy v tajskom boxe, K1 a klasickom boxe. A sme radi, že to tu môžeme na Beach Bare organizovať, nakoľko je to fakt pekný priestor. Chalani z Beach Baru nám vyšli veľmi v ústrety, čo sa týka po organizačnej stránke. A proste tá zelená voda chytila druhý dých po niekoľkých rokoch, jak sa to tu všetko zmenilo, a sme radi, že Cerberus Gym tu môže zorganizovať takúto akciu. Chlapci z Cerberus Gymu a samozrejme je to v spolupráci aj s mestom, aj s Beach Barom, ktorý je tiež perfektne pripravený. Pripravili ďalšie pokračovanie Noci bojovníkov pod holým nebom. Chalani už majú s tým skúsenosti, toto je 3. pokračovanie, vždy je to na zelenej vode v amfiteátri, v krásnom prostredí na zelenej vode. Opäť vidíte upravené okolie, postavený ring, ľudia prichádzajú. Trošku máme teraz problémy s počasím, ale všetci dúfame, že sa akcia uskutoční, máme odložený štart. Ale ľudia sú nažavení. Je vidieť, že napriek nepriazni počasia oni prišli, chcú vidieť na zelenej vode ďalší gala večer Cerberus Fight Night. Ako sa vraví, dosť bolo kecov, nechajme hovoriť peste. Vyhlásime si hneď prvý zápas. Dve minúty a poďme si predstaviť oboch borcov. Modrý pomenom 3-0 víťazí Modrý roh Dušan Pernický.